Takže čaute ľudia a... počkajte. Jo, toto bude asi lepšie. Vítajte pri ďalšom videu. Od spoločnosti KF Concept mi prišli dve filtre. Tento ND filter, ktorý ste si mohli momentálne všimnúť na objektíve, a druhý, tento Black Mist filter. Poznáte to, chcete natočiť niečo vonku, ale nechcete zmeniť nastavenia svojho foťáku, pretože sa vám nejakým spôsobom páčia. Vedeli by ste si zmeniť ISO a podobne, aby ten obraz nebol taký prepálený, ale vy to vyslovene nechcete urobiť. A práve na túto príležitosť je tu ten variabilný ND filter od KF Conceptu. Musím popravde dať shoutout firme Zoomy.sk a ich e-shopu, pretože za najlepšiu cenu, akú som len mohol nájsť, som našiel proste tieto dva produkty. A už som v minulosti od nich niečo kupoval, takže pokiaľ chcete ušetriť nejaké peniažky, určite sa pozrite na zoomy.sk. Takže späť k téme. Nechcete urobiť žiadne iné nastavenia, páči sa vám to tak, ako to máte. Proste chcete mať pekné rozmazané pozadie za sebou, nechcete nehodnocovať proste video a práve na toto slúži ten ND filter. Ako ste videli na začiatku, bol som strašne prepálený a nebolo to ono. A jak som si nastavil tento ND filter a dal som si ho do požadovanej svetelnosti, ako by som potreboval, tak ten obraz vyzerá zrazu o dosť lepší. Ja mám konkrétne variabilný ND filter, viete to zosvetľovať, stmavovať, proste ako sa vám to proste pozdáva a presne takto to funguje. Je to fakt veľmi dobrá vec pre vlogerov alebo ľudí, ktorí proste chcú natáčať vonku, fotiť vonku, pretože nechcú si meniť expozíciu, nechcú si meniť nič. Potom tu máme ešte jeden a ten je Black Mist filter. Ja mám konkrétne 1,4. Black Mist filter robí nasledovné. Tým, že to je Black Mist filter doslova, čierne tóny proste zjemňuje a naopak práve tie svetlé tóny rozjasňuje a dáva tomu taký efekt, ako by som to povedal, žiarenia. Teraz si dáme taký menší testík. OK, takže test máme za sebou, ako ste si mohli všimnúť, je tam istý značný rozdiel, hlavne pri tom ND filtru. Pri tom Black Mist je to menšie, ale aj tam sa to dá rozoznať. A pre toto video to bude asi všetko, pretože niekto v mojom okolí momentálne prerába a je to dosť počuť. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.